Máme zábery z luxusnej vily Putinovej céry, takto sa ruskí influenceri dnes rozlúčili s Instagramom a na Slovensko by sa mohla vrátiť dobrovoľná vojenská príprava. Pondelkové Fresh News sú pripravené, tak sa pohodlne usaď a sleduj až do konca. Ruský nálet v pondelok ráno zabíjal pri Kyjeve. Podľa Ukrajincov trafil bytovku. Najmenej dve obete na životoch a 12 zranených si v pondelok ráno vyžiadal nálet na štvrť na severnom okraji ukrajinského hlavného mesta Kyjev. Kreml dnes zároveň poprel tvrdenia, že by Rusko požiadalo Čínu o vojenskú pomoc. Moskva zdôraznila, že je schopná dosiahnuť svoje ciele na Ukrajine aj vlastnými silami. Počas dňa však ukrajinský prevádzkovateľ elektrickej siete Ukrenergo oznámil, že ruská armáda opäť poškodila elektrické vedenie v jadrovej elektrárni v Černobyle. V reakcii na Putinov útok na Ukrajinu sa francúzsky aktivista Pierre Affner dostal do vily v mestečku Biarritz, ktorej majiteľom je manžel Putinovej céry a na rezidencii vymenil zámky. Chce v nej vraj ubytovať ukrajinských utečencov. Rusko dnes ráno vyplo Instagram. Influencerka sa s ním lúčila s plačom. Aplikácia a sociálna sieť Instagram už pre svojich používateľov v Rusku nie je prípustná. Obmedzí približne 80 miliónov používateľov. K zablokovaniu prístupu na Instagram v Rusku došlo potom, čo Moskva minulý týždeň obvinila jeho materskú spoločnosť Meta Platforms, že na svojich platformách umožňuje výzvy na páchanie násilia voči ruským občanom. Roskomnadzor používateľov siete vyzval, aby presunuli svoje fotografie a videá z Instagramu a navrhol im, aby prešli na ruské konkurenčné internetové platformy. Informovala spravodajská stanica CNN. Daily Mail minulý týždeň upozornil, že rozhodnutie vypnúť Instagram sa dotklo aj influencerov, ktorí platformu využívali ako pravidelný zdroj príjmu. Svet obletelo aj video ruskej blogerky, ktorá sa kvôli vypuknutiu v sociálnej siete dokonca rozplakala. Opatrenia na Slovensku sa dnes výrazne uvoľňujú, povinné však zostávajú respirátory. Protipandemické opatrenia sa od pondelka uvoľnili, zrušili sa kapacitné obmedzenia na hromadných podujatiach i obmedzenia prevádzkových hodín. Nosenie respirátorov je naďalej povinné, výnimku majú napríklad televízni moderátori. Zároveň sa zrušilo povinné PCR testovanie po prielete na Slovensko z rizikových krajín. Chcel si byť niekedy rušňovodičom? Študentov duálneho vzdelávania v Železničnej spoločnosti Slovensko sme sa spýtali, aké sú najväčšie výhody takéhoto štúdia. Stať sa rušňovodičom je sen nejedného tínedžera. Čo všetko však táto práca obnáša a ako sa taký vlak vlastne riadi? My sme vyspovedali mladých študentov, z ktorých sa onedlho stanú noví rušňovodiči či elektromechanici v Železničnej spoločnosti Slovensko, no a zastavili sme sa aj v samotnom depe, aby sme sa pozreli, ako to v takom rušni vlastne vyzerá. V dnešnej dobe je po skončení školy častokrát náročné zamestnať sa v odbore, ktorý vyštudujeme. Pri duálnom vzdelávaní, teda spojení teórie s praxou v konkrétnom podniku, máš však istotu zamestnania zaručenú. Duálne vzdelávanie je veľmi výhodné, pretože je blízka vlastne spolupráca medzi školou a podnikom, pre ktorý žiaka vychovávame. Žiak, ktorý končí duálne vzdelávanie, má byť pripravený tak do praxe, že nepotrebuje žiadne rekvalifikácie. Práve jedným z podnikov, ktorý takéto vzdelávanie zaisťuje, je aj Železničná spoločnosť Slovensko. Ako taká výučba vlastne prebieha? Každý deň vlastne, keď sa tu na praxi, aspoň zistia, ako tá mašina pracuje, ako čo vlastne my všetko skúšame, čo to obnáša, aby keď prídu do praxe, aby neboli z toho takí vygulaní, alebo ako to povedať tak. No. No a spojenie teórie s praxou si pochvaľujú aj samotní študenti. Takže máme vlastne na pracovisku, že máme prax, tým pádom vlastne máme nejakú, už vidíme, že ako bude prebiehať aj naša budúca práca a benefity, tak dostávame za každý mesiac nejakú tú finančnú odmenu. Tvoje finálne potom zamestnanie bude teda rušňovodič? Bude to rušňovodič, lebo ma to baví od malička, mám vzťah k tej železnici, takže nič pre mňa nebolo také lepšie ako toto. Len si detský sen. Áno. Aj finančná odmena je práve jeden z benefitov, ktorý ti duálne vzdelávanie zabezpečuje. Pomôže to študentom k nejakej finančnej istote. Ako ja a všetci moji spolužiaci dostávame motivačné štipendium a nejaké tie koruny navyše, že čo dokáže jeden študent zarobiť za letné prázdniny, ja dokážem zarobiť za celý školský rok učením. Duálne vzdelávanie v Železničnej spoločnosti Slovensko je tak rozhodne stávka na istotu. Okrem spomínaných benefitov, napríklad aj tých finančných, však netreba zabúdať aj na to, že štúdium ťa v prvom rade musí baviť. Ak ťa teda tento spôsob výučby zaujal a myslíš si, že si železničiarom telom aj dušou, všetky potrebné informácie nájdeš na webe. Link je v popise.
Dobrovoľná vojenská príprava by sa mohla vrátiť. Ak máš aspoň 19 rokov, budeš môcť absolvovať výcvik ako ozbrojené sily. Po dvojročnej prestávke spôsobenej pandémiou by sa tento rok mohla konať dobrovoľná vojenská príprava. Podľa hovorkyne ministerstva obrany Martiny Kovaľ-Kakaščíkovej zatiaľ termín nie je stanovený. Dobrovoľná vojenská príprava je určená pre mladých ľudí od 19 rokov, ktorí chcú absolvovať vojenský výcvik a získať základné vedomosti a zručnosti potrebné na plnenie úloh ozbrojených síl a krízového manažmentu. Po jej úspešnom absolvovaní bude vojak zaradený do záloh ozbrojených síl Slovenskej republiky a bude možné požiadať aj o zaradenie do aktívnych záloh, teda do funkcie s plánovanou hodnosťou vojak 2. stupňa alebo slobodník. Včera sa v Londýne odovzdávali prestížne filmové ceny BAFTA. Hviezdila Duna, najlepším filmom sa stala Sila psa. Vedecko-fantastická snímka Duna získala 5 cien britskej filmovej a televíznej akadémie, ktoré odovzdali v nedeľu v Londýne. V najdôležitejších kategóriách však film režiséra Denisa Villeneuva nebodoval. Najlepším filmom sa stala westernová dráma Sila psa režisérky Jane Campion. Tejto novozélandskej filmárke udelili aj cenu v kategórii Najlepšia režia, ako len tretej žene za 70 ročí udeľovania cien BAFTA. Ceny BAFTA sú rozdané, no a ty nám do komentáru napíš, ktoré filmy sú tvojim favoritom na samotného Oscara. Vidíme sa na budúce.